Čaute ľudia, som Acek Isuce a vítam vás u druhého dielu zo servisu mojej štvorkolky CR Moto X850, rok výroby 2018, lebo sa stále na to niektorí pýtajú, nie na YouTube, ale na Instagrame. Takže, v minulom dieli sme skončili tým, že sme si odskúšali tlak čerpadla, tlak na valcoch a streky som to rozprašovanie ani nepozeral, keďže som zistil, aké sú tlaky na valcoch. Ja som si ešte mimo videa, neviem, či som to točil, či už nie, nepamätám si, prepáčte ináč za môj hlas a za to, že hovorím trošku ako mimozemšťan, lebo som nachcípaný. V minulom videu som si ešte zhodil kryt variátora, zistil som, že remeň je nový, tak ako majiteľ predošlý hovoril. To som zhodil z dôvodu, že tu budeme dávať tento rozbehový pritlačák, alebo proste ten variátor, ktorý vám sa zatlača tým, že sa roztočí a poháňa prevodovku. Budeme meniť za stage 1, ale to neskôr. Aby sme sa vrátili k tomu motoru. Ja som zistil, že ako mi známy hovoril, že motor má mať návalec 8 až 10 barov, tak je to u starších modelov. Pri týchto modeloch má mať na jeden válec tlak 10 až 12 barov. A keďže my sme si v minulom videu potvrdili, že jednička má necelých 4,5 baru a dvojka má necelých 5 barov, tak sme si potvrdili, že je problém určite s ventilmi, keďže motor olej nežerie. Ja som si v pondelok prezistil, že po koľko kilometrov sa majú štelovať ventile. Ventile sa majú štelovať vždy po 4500 km. A ja som zistil, potom som si prezisťoval bývalého majiteľa a on hovoril, že štvorkolka bola naposledy na nastavovanie ventilov, keď sa bola odblokovať, a to bolo pri 2500. A keďže má štvorkolka 14500, takže to je už 2,5 krát po servise ventilov, ako po nastavení. Takže to celé má za následok, že motor stratil kompresie, alebo teoreticky stráca kompresie, lebo stále tam nejaký ten kompres je, ale už nie je ten, čo má byť, a preto štvorkolka začala vynechávať. Takže nerad, ale v tomto videu, ak sa mi všetko podarí, ja by som vám skúsil spraviť aj nejaký timelapse. Budeme zhadzovať klapku, strekovače, odpáliť elektriku, budeme cievky zhadzovať, vypustíme si vodu, budeme musieť zhodiť výfuk, to neviem, či budem dávať na video, lebo to budú nervy. Musíme si zhodiť výfuk a potom si budeme zhadzovať kolo motora. Určite, ak by sme toto všetko si nachystali, tak sa vám ozvem, keď budeme rozoberať motor. A keďže zajtra je deň ako sviatok všetkých svätých, tak neviem, či budem robiť túto na štvorkolke, ale na 50% áno. A keďže som nachcípaný a túto garáž nemám vykurovanú, alebo vôbec ju nemám vykurovanú ani elektrikou, ani nejaký pecík alebo niečo, tak tu nebudem tráviť nejaké dlhé doby. A možno ste si všimli, že štvorkolka je nejako vysoko, tak áno. Už som si zhodil značku, lebo ma to vytačalo pri editácii. Štvorkolku som si postavil na také stojaníky pod auto A4, aby som mal celú štvorkolku vo vzduchu
A zhodíme si aj kolesa teraz hneď, lebo na 80% budem musieť zhodiť predné oplastovanie, aby som sa dostal k tomuto valci. Takže tak sledujte videjko. No ľudia, takže neviem, čo naposledy ste videli, ale dopadlo to nejako takto. Miesto motora tam je našľap a motor musel ísť vonku, lebo budeme musieť meniť aj rozvody, aj lišty, po ktorých chodí reťaz. Takže ja by som tento diel uzavrel a čisto motor bude sám od seba jeden diel a potom to budeme kompletovať všetko dohromady. Takže tak. A bolo to preto tak, lebo som zistil, že ešte tento dvojku válec by som jakž tak kostre spravil, ale ten druhý vôbec. A jednoduchšie to pre mňa bude robiť, keď to bude vonku. Tým pádom si môžem pokontrolovať aj iné veci.
A ďalší dôvod je, že no iný dôvod už nie je. Proste tam sa to nedá spraviť, musel som to vyťahovať. A keďže som to vyťahoval sám a potom mi to pomohli len preniesť, tak som moc netočil, lebo som sa musel ku všetkomu dostať, všetko poodpájať. A vôbec neviem, čo som naposledy fotil, takže tak. No. To by bolo asi všetko. No ja na štvorkolke zatiaľ nejdem robiť nič iné. Nechám ju tak, ako je. Lebo kým nemám motor spravený, tak nechcem do toho šáhať, lebo zase si tu rozhodím ďalšie veci a potom už z toho budem mať guľaš. Spraví sa motor sa umiestni, potom sa budú robiť ostatné veci. Tak ja sa s vami lúčim. Ak máte nejaký dotaz, kľudne píšte do komentárov. Ak ma ešte nepoznáte, tak budem rád za každý odber. A jak sa vám video páčilo, tak zanechajte like. Ak nepáčilo, tak to je už na vás. Takže tak. No, čaute. Lebo sa mi to hovorí ťažko, lebo som presne k tomuto som dôjsť nechcel a stalo sa. Takže tak. Tak nejdem to zdržovať, tak čus.